Za mňa je v poriadku. Príjemná, možno trošičku by som povedal, že dlhšie si tam podržala tú zeleninku, tie suroviny, že také rozvaranejšie. Ja si myslím, že to tie kuchárky dávajú takúto porciu 7-ročným deťom. A mne trošičku tá omáčka je slančia. Podľa mňa toto bola sviečková, len sa jej to nevydarilo a zabudla nám ešte aj brúsnice k tomu pridať. Mne to pripomína opäť nejakú tú návštevu mojej babky. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.